Takže Maťo, ja som si vybrala tento priestor, aby si nám trošku popísal, že kde sa práve nachádzame. Takže je to DAO, je to taká budova, ktorá je určená pre mládež vlastne. Organizuje tu rôzne krúžky, centrum voľného času a tu vlastne sa nachádza aj tá naša výstava. A ty si chodil na nejaký krúžok do centrum voľného času? Do centrum voľného času nie, ale do Zušky chodím na výtvarnú. A myslíš, že by sme sa teraz mohli tak s kamerama pozerať na tie vaše výkresy? Jasné, určite, poďme. Tak poďme na to. Maťo, povedz nám, prečo sa táto výstava volá Art of Element? Art of Element pretože je to vlastne umenie z elementu a Element je vlastne naše občianske združenie. A akých dňoch bude pokračovať? Výstava bude otvorená celý týždeň od 15. do 19. denne od 10. do 2. hodiny. Toto je tvoja prvá výstava, aké máš s nej dojmy? Tak dojmy sú zmiešané, bolo tu veľa záujmu, čiže z toho som rád. A ty tu vystavuješ okrem svojich výkresov aj niečo takéto, čo to je? Vystavujem divadelné scény a výkresy. Divadelné scény som sa rozhodol preto, lebo v Senici sa väčšinou vystavujú len výkresy, fotografie a tak. A chcel som prísť aj s niečím novým. A prečo si sa rozhodol, že budeš scény vystavovať? Ty študuješ na nejakej škole? Hej, študujem na umeleckej škole a scény som sa rozhodol, chcel som zanechať starú generáciu. Vlastne do tých scén som zamiešal starodávne veci, napríklad, ako vidíte, soška a tak ďalej. Tu som si všimla, prečo tieto soške chýba hlava? Lebo tá soška už je veľmi stará a nebolo možné ju zrekonštruovať, čiže bola už má nejakých 50 rokov, 40 rokov. Mňa hlavne zaujala táto stará kniha, keď sa ťa môžem spýtať, čo to je za knihu? Je to stará Biblia, ktorá je veľmi vzácna a stránky by mali byť pozlatené, keď sa vlastne takto pozriete, tak mali by byť trošku pozlatené a píše sa tam o všetko. Bohoslužobný jazyk, Biblia. Hej, Biblia a má nejakých 50-60 rokov. Vyzerá veľmi staro, takže budeme radšej ju odložíme, aby sme niečo nespravili. Dobre, Filip, a sa teda na záver opýtam, mohol by si nám ukázať aj nejaké tvoje výkresy? Hej, jasne, môžeme sa ísť poďme pozrieť. Mňa veľmi zaujala táto technika a ja by som sa chcela opýtať Filipa, akou technikou tento výkres robil? Mňa veľmi zaujala táto technika. Filip, poď nám niečo k tomu povedať. Takže túto techniku som vyrýval som ju do lina, potom som nafarbil čiernou farbou a vytlačil. A to ma zaujalo, čo to je? Sú to obrazce. V každom tom obrazci je nejaké zvieratko, napríklad ryba alebo vtáčik. A máš tu medzi týmito obrázkama aj nejaký vyhodnotený, čo bol v súťaži? Hej, mám tu jeden v súťaži toto zátišie, akurát bohužiaľ nevyhral žiadnu cenu. Nevadí, že nevyhral, ale je veľmi pekný. Ja ti želám ešte veľa úspechov ďalších, aby si sa zdokonaloval, lebo myslím si, že máš na to ísť ďalej. Ďakujem. To sú Maťové práce a ja tu vidím fotky. Maťo, aký máš vzťah k fotografovaniu? No tak fotografovanie ma veľmi baví, je to taký iný spôsob zobrazovania emócií, pocitov. Tieto výkresy za tebou sú veľmi pekné. Chodil si na nejakú umeleckú školu? Nie, ale navštevujem základnú umeleckú školu. Teraz ju absolvujem vlastne tento rok. A koľký si ročník? 4. Myslím, že ty si teraz maturant. A ako sa ti darí? Ďakujem, no tak uvidíme, no. Maturity napíšem a uvidíme, ako to dopadne. My ti želáme teda, aby sa ti to podarilo. Ďakujem. Aby si sa zdokonaloval v kresbe a vo fotografovaní, lebo myslím si, že máš veľký nábeh na to, aby si to mohol dotiahnuť ďaleko. Ďakujem. Ty si hlupý. Dnes sa ideme pozrieť na výstavu mladých umelcov a tamto ma už čaká Martin Filip, takže ideme za ním.
čo vás vyčkávam. Ja som si od teba zistila také informácie, Uha. že nám skús povedať, ako si sa dostal do OZ Element. No tak vlastne ja som jeden zo zakladateľov OZ Element. Boli sme založení minulý rok v auguste. A na čo sa sústredujete? Naša činnosť je rozširovanie kultúry v meste, vlastne kultúrneho diania, potom pomoc mladým talentom, napríklad ako touto výstavou, a tiež pomoc sociálne slabším skupinám. A vystavuješ sám, alebo ešte máš niekoho? Nie, mám ešte kamaráda Filipa. Tak Filip, poď k nám. Filip, sadni si. Povedz nám, ty si sem dával iba svoje výkresy, alebo... Nie, dával som aj divadelné scény. A ty si zo Senice? Nie, som z malej dedinky Kovalo. A tam nerobíš výstavy? Nie. Prečo? Tam by sa to asi nedalo. A nevidíš u Maťa konkurenciu? Tak určite je tam nejaká konkurencia, ale myslím si, že Maťa takisto dobre kreslí, aj dobre kreslí, čiže... Takže chalani, ja mám taký návrh. Poďme sa pozrieť na tie vaše výkresy. Poďme. Okay. A Frederika, ty sa aj venuješ nejakej takéto umeleckej činnosti ako my dvaja? No ja umelkyňa som mňa určite nikdy nebude, ale tak snažím sa aspoň zdokonalovať v TV, takže možno niekedy. Super. Poďme sa teda pozrieť. No čo, Frederika, ešte sa pozrela na výstavu? Pozrela, bola to veľmi príjemná výstava, veľmi som sa potešila a máte pekné práce, obývať, mám fakt, že držím palce. Ďakujem veľmi, tak ja idem teda. Ahoj. Ahoj. A s vama sa teším na ďalšom natáčaní akcií OZ Element. Dovidenia.